teda musí sa vedieť s tým aj podeliť. V rodine svätých bolo veľmi veľa boháčov. Keď si pozrieme na koľko kráľov bolo beatifikovaných a kráľovien, ale stačí, keď hneď začneme tými apoštolmi. Tam bol, dá sa povedať, z tej špičky podnikateľskej bol Matúš, evanjelista, ktorý sa líšil od tých ostatných svojich špičiek ekonomických tým, že sa dokázal podeliť. Že povedal, že polovicu svojho majetku rozdám chudobným. A toto je tá solidarita. Ja si myslím, že keď sa ma pýtajú veľakrát pacienti, že prečo je utrpenie, alebo prečo je chudoba, sa ma chudobní pýtajú, že prečo my musíme byť chudobní. No, veľmi pekne teraz povedal nebohý pán biskup Tondra, povedal, že človek za svojho života vygeneruje 7 až 70 krát viac, ako stihne spotrebovať. A Svätý Otec nás približuje k tomu riešeniu, a to je solidarita. Keby nebolo chudoby, nebolo by solidarity. Ale keby nebolo solidarity, nebolo by ani dobrých skutkov. Keby nebolo dobrých skutkov, mnohí z nás by sme nemali žiadne zásluhy. By sme nemali žiadne zásluhy. Nad našou večnou spásou by bol jeden strašný otáznik. Takže chudoba má, aj choroba má nadprirodzený zmysel. Keď Krista Pána sa snažili zatlačiť do defenzívy takouto otázkou, vytiahli nezmyselnosť choroby pri tom slepom z narodenia, tak sa ho pýtali, tak kto zhrešil, lebo hľadali, kto je vinný za tú chudobu. Ja veľakrát stretávam veľa ľudí, ktorí mi hovoria, že ste blázni na svete, ale že všetko rozdáte a že to je najväčšia kravina, pretože nech si každý zarobí. Každý hovorí, že ja som si za všetko musel zarobiť. A prečo to teda rozdávame? No tak ten chorý, ktorý sa narodil slepý od narodenia, nemá to žiadnu logiku. Pretože to nebol, že oni to videli, že to je trest Boží. Okolie to videlo. Kto zhrešil? Začali sa pýtať, kto zhrešil? On alebo jeho rodičia. Hneď sa začal hľadať vinník. To aj teraz. Pri mnohých humanitárnych organizáciách, ktoré všetko rozdajú, sa hľadá vinník. Rozmýšľa sa, prečo to robia. Čo za tým je? Hneď automatický prvok podozrievavosti. Kristus krásne povedal. Ani on ne. Zlá otázka. Zle sa pýta. Dnešná moderná doba 21. storočia kladie tak zlé otázky, že nech sa nečuduje, že nemôže na ne dostať dobrú odpoveď. Kto zhrešil? Kristus povedal, toto je úplne zlá otázka. Pretože ani on nezhrešil, ani jeho rodičia. Ale narodil sa slepý od narodenia preto, aby sa na ňom zjavili veľké skutky Božie. Už cez koho majú ísť tieto veľké skutky Božie? Aj cez podnikateľov, aj cez ministrov. Bill Gates s Warrenom Buffettom sú špičky podnikateľské. Ťažko si viem predstaviť bohatších ľudí. Ale oni nie sú bohatí na banky a konta. Oni sú bohatí, že 50 až 90% svojho majetku dávajú na odčervenie úbohých detí v subsahárskej Afrike, aby ich zbavili helmintov, malárie a všetko to, čo prehlbuje tú strašnú anémiu a spôsobuje neprospievanie v škole. Toto sú krásne príklady ľudí, ktorí raz možno budú svetorečení. A pritom sú bohatí a úspešní podnikatelia.